Večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Kefán na rádiu Viva. Dámy a páni, je streda a ja vás vítam z relácie Kefán. Ahoj, docent. Čauky, mňauky. Vítam vás aj inžinier Vagimír a máme tu fantastickú hostku, ale predtým, ako by som ju predstavil, ešte rýchlo na to, čo bolo minulý týždeň. Mali sme tu dvoch reperov. Niginap, reper, ktorý vydal svoju novú pesničku. Počul presne. Si ju? Áno, fantastická. Presne. Perfect. V nedeľu o 20.00, úplne obrovský úspech, ľudia to lajkujú, zdieľajú, takže vypočujte si to a samozrejme... Nepočujte. Vypočujte. Samozrejme sme tu mali ďalšieho repera, hudobníka, influencera a youtubera Svetozára Neheza, ktorý je tiež fantastický hudobník, mal tiež zo pár dobrých pesniček, ktoré možno dnes stihneme znovu zahrať. Ale poďme rýchlo na nášho hostia. Ale ešte stále neprezradím. Urobíme si ešte trošku takú menšiu prestávku, pretože máme tu tému. Dnešnou témou je sex s mediálne známou osobnosťou, s celebritou. Docent, stalo sa ti niekedy, že si mal sex s nejakou známou osobnosťou? Ja som známa osobnosť. Áno, sám ešte sebe. Ešte niečo. A tak, ale... Stále mám sex s osobnosťou tým pádom. Áno, keď sa pozeráš do zrkadla. Tak, a boskávam si svaly. Áno, ja som sa nad tým zamyslel a možno, že by sa aj niečo našlo z nejakých vyvolených alebo tak. Neviem, či si pamätáš tie staré časy? Nepamätám. Kto to bol konkrétne? No, neviem už presne, ale nevadí. Tak Viktor. V každom prípade nám píšte cez WhatsApp na číslo 0917 259 820 alebo cez facebookovskú stránku na rádiu Viva. Nejaké zážitky a samozrejme tých najlepších odmeníme s erotickými takými hračičkami od firmy Erotic City, ktorí majú až 28 predajní na Slovensku. V Bratislave je veľmi dobrá v Auparku, kde dostanete aj odborné poradenstvo. Takže, odborný odber. V každom prípade poďme na našu hostku, ktorou je Sisa Sklovská, speváčka, profesorka, herečka a tak ďalej, a tak ďalej. Dúfam, že som nič nevynechal, Siska. Ahoj. Ahojte, dobrý večer. Takže, dobre sme to povedali. Vy ste úplne úžasní. Evidentne, ja sa bombujem už ako teraz. Akože tak rehocem na nich, čo tu predvádzajú a to sme iba na začiatku. Takže si sa Sklovská speváčka a profesorka. Vysvetlíš to, profesorka? Speváčka vieme všetci, že? Áno, stalo sa to pred 7 rokmi, keď sa prvýkrát vôbec v histórii Slovenska otvorilo muzikálové oddelenie, konkrétne muzikálový spev na Akadémii muzických umení v Banskej Bystrici, kde ma teda prehovárali veľmi dlhý čas, aby som tam išla učiť. Stalo sa. Najprv som sa bála kvôli tomu, že to fyzicky a časovo nebudem zvládať, ale dala som sa na to a musím povedať, že som urobila najlepšie, čo som v živote mohla urobiť, pretože som sa našla v novej dimenzii vôbec môjho žitia a je to fantastické. Mám úžasných, veľmi úspešných žiakov doma i v zahraničí a práve som prišla z obhajob, kde mi končili traja moji magistri a jeden z mojich študentov je dokonca nominovaný na cenu rektora. Paradička, takže toto si zaslúži za veľký potlesk. Fíha, Siska, tak aká si poviem. Ty profesorka, ako by ťa mohli charakterizovať tvoji študenti? Som veľmi prísna, ale naozaj, lebo som ja veľmi prísna sama na seba celý život, čo sa týka mojej profesie. A tak som i na nich, ale potom, keď skončí vyučovanie, som ich najväčšia kamarátka. Zajdeme aj na pohárik, samozrejme. A ja im poviem, že píte koľko chcete, zabávajte sa ako chcete, ale keď mi ráno budete jodlovať, bude zle. A jodlujú? Sem tam. Mm-hmm. Takže jak u Harryho Pottera to máte, najprv troška práce, ale potom väčšia zábava. Takže ty predchádzaš príkladom. Ukážeš im, ako treba piť a potom, ako treba... Jodlovať.
ako sa treba ráno postaviť zodpovedne za tú katedru. Treba mať zodpovednosť jednoducho. Ty vieš je odlovať? Áno. Čisté Tyrolsko. Wow. Neuveriteľné. Vladimír, ty vieš je odlovať? Nie, našťastie nie. Ináč by ste utekli zo štúdia ešte, že som zamkol dvere. Siska, ty si bola v Kefane presne v roku 2005. Pamätá si niečo ešte z toho obdobia? Počúvaj ma, pre Boha, to je koľko rokov, to ani nehovor. Nechcem rátať. Či si z toho obdobia pamätáš niečo? No samozrejme, že áno, však ja si pamätám celý môj život. Opýtaj sa jeho, či on si pamätá. Ja si nepamätám nič. Akože istý čas. A ty si to pamätáš vôbec? Veľmi, veľmi chlabo. Ale... A ty si mal 15, alebo koľko si mal vtedy? Vtedy som už mal 33, 4, neviem. Tak, 35, neviem. Dali mu vodičak. Som mal vodičak druhýkrát. Ale bola sranda. Veď vždy je sranda, nie? Presne tak. Tak poďme na to. Kde si sa narodila? Odkiaľ pochádzaš? Občerstvíme trošku tieto spomienky. Až tak? Až tak. Poď. Žilina. Krásne mesto, tam som sa narodila. Do veľkého domu. Mali sme 15 mačiek, preto som s 15 mačkami. Išla som samozrejme z EDŠka. Mala som jedno jediné šťastie, že ma z 8. triedy neprijali na poľnohospodársku strednú školu, lebo neotvorili potom ročník, bolo nás málo. A či ty si bola aký odbor na poľnohospodárske? Čo si chcela študovať? A ja som celý veterinárka celý život, prosím ťa, vôbec ma nič nezaujímalo. Áno. Áno, to môj otec mi vždy hovorí, prosím ťa, to, čo ty akože budeš tým kravám tam spievať v tom kravíne? On bol z toho na nervy, lebo on vedel, že vo mne sa skrýva to umelecké, tá umelecká duša. A on veľmi chcel, aby som, lebo ja som spievala od malička, tancovala, ale to bolo vždy to druhoradé, to bol koníček. Hej? A čo bolo prvé? No tie kravy. No veterina. Veterina. No, takže potom som išla do deviatky, z deviatky na gympel, lebo som chcela ísť na veterín do Košíc, to vtedy bola jediná škola, hej, vysoká u nás. No ale v druhej triede na gymnáziu prišiel nový fyzikár, proste úplne z vysokej školy na žhavený. A ja som neznášala fyziku ani chemiu. A on mi dal 4-5 na hodine a ja som si vtedy povedala a dosť, lebo ja som vyhrávala všetky spevacké súťaže na Slovensku, ale ako profík, ale nie celkom, pretože som to nikdy nechcela študovať. No takže a ja som fyzicky sa rozhodla, že išla som na konzervatórium, lebo tam proste nie sú tieto predmety, ani fyzika, ani matika, ani chemia. No, z konzervatória som chcela ísť spievať do baru, ale mala som frajera, klaviristu, ktorý musel ísť na vojnu. A to bol prvý frajer? Nie. Koľka ty poradí? Čo ja viem, to teraz si ma zaskočil. Ty si pamätáš ešte také lásky zo školy a zo škôlky, také detské? Kamarát, počúvaj ma. Ja som žena, ktorá mala za život niekoľko vzťahov, ale na dlhé roky, pretože ja nie som taká, že mesiac, dva, tri. No a prvý frajer, som s ním bola 4 roky a to bolo na gymnáziu práve. Hej, akože a vážny spolužiak? Frajer. Áno, spolužiak z triedy. Takže s ním si aj mala všetky tie veci, prvýkrát všetko. Úplne prvý a prvý bošček, prvé rande. Konkrétne na lyžiarskom pod umývadlom v izbe a moja partiačka išla von. Pod umývadlom ste sa boskávali. Takže nebolo zabudované, už vieme. To boli ešte tie staré komunistické. Normálne, že tam vyčnevali. Áno. A prečo práve pod umývadlom? Čo ja viem, tak to, akože vieš, boli sme na lyžiarskom a teraz on prišiel za mnou zaláskovaný a tak a ja akože som poprosila tú moju najlepšiu priateľku ako z triedy, že prosím ťa, mohla by si ísť na chvíľku von, tak tá už asi vedela, ktorá bije, no a tam sa to celé stalo prvýkrát. No. A bola si na to pripravená? Mala si osvetu z domu? Alebo odkiaľ si čerpala proste tie skúsenosti? Vieš, musím ti povedať, že dosť neskoro som to ja dala a preto som mala informácie od spolužiakov a spolužiačiek a také, že a babi ma hrozne strašili, že to bude veľmi bolieť a bude to nepríjemné. Tak si pustila vodu v tom Radlera. Môj zlatý. No. Tak a, ale ja musím povedať, že mňa to vôbec nebolelo. A ja som ani... Že už? A koľko vydržal kamarát, priateľ? No tak chvíľku, no. Takže už. Ale potom 4 roky, ale... A čím to... To je dôležité. Není ten moment dôležitý. Áno. Ide o ten čas. Ty si chodila predtým na gymnastiku alebo niečo také, áno. Šport? No tak na asi balet. Tam je... A, no a tam je asi pes zakopaný, lebo že vraj balet ťačky sú také, že... Baletky? Baletky sú také ľahšie. Pani, lebo to už tak... Ako ľahšie, ako čo? Rozcvičené. Áno, ja som mal jednu priateľku... poctivú, áno, baleťačku a keď prišla o tú poctivú, áno, fakt, nebolo to také. Netrápil som sa s ňou ako s inou. No, lebo tak povinne pre mňa bolo vedieť šnúru, rozšteba, takéto veci, vieš, takže... Wow. Áno. Hej. Mňaž dobre vyzerá ten rozšteb.
v tej posteli. Ona bola pod umývadlom. No, aj tam vyzerá dobre ten No proste, to sú zážitky, ale úžasné. Aha, ale vidíš, pamätáš si to doteraz, to je parádne. No tak prepáčte, prvýkrát sa nedá zabudnúť. A pod umývadlom už vôbec. Áno. A ty si myslíš, že tá osveta bola správna, že si to dostala od tých spolužiačiek, alebo by si, alebo by si to očakávala na, od veľakého odborníka, dajme tomu od rodičov, alebo od nejakých pedagógov? Pochybujem, že by mi to rodičia povedali, lebo moja mama bola taká, že o týchto veciach sa so mnou nikdy nebavila. Mm-hmm. No a tak tak viete, my sme boli v inej dobe, to je... Jednoznačne. Boli ste veriaci? Boli ste veľmi veriaci? Nie. Nie, neboli ste veriaci, ale o tomto ste sa nebavili večer, po večeriach, alebo pri nie, čajíku, v ráno. Musím povedať, že môj tata bol veľmi, ale skutočne veľmi na najvyššej úrovni snáď u nás, teda v Československu musím povedať, absolútne presvedčený komunista. Jaj, takže, dobre, už vieme. Ale odkiaľ. Mama nie, čiže tam to dochádzalo takým zvláštnym, hej. Poďme na takú prvú pesničku a povedz, že akú pesničku ti môžeme zahrať. Ja milujem funky, ja som funkista a zbožím kapelu Delegation a mne sa podarilo, keď som žila v Prahe, stretnúť Kena Golda, to je skladateľ pre túto kapelu a on pre mňa napísal túto skladbu Nobody Else But You a aj so mnou nahrával v štúdiu. Dámy a páni, Nobody Else But You a Zaskovská. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, zas nás trošku zradil ten systém, ale v každom prípade zahráme túto pesničku po tomto stupe, ja to sľubujem, ale ospravedlňujem sa. No tak toto som ozaj nebola ja. Áno, takže ospravedlňujem sa, ale no, čo už. Ale pekné to bolo. Ja vás asi znervozňujem, páni, nie? A vyzeráš fantasticky. Stále myslíme na to umývadlo. Áno. Takže 4 roky si bola s tým priateľom a potom si išla na vysokú školu a tam sa ti otvorilo... Ja som šla na konzervatórium, tam bol ďalší priateľ, klavirista. Ja som chcela ísť potom spievať do baru, lebo mňa opera vôbec nebavila, ale som teda, lebo vtedy sa nedalo študovať žiaden iný žáner a ja som vždy inklinovala k rôznym hudobným žánrom, ako pop, muzikál, jazz, funk, proste všetko možné. Ale tento môj priateľ povedal, že on musel ísť na vojnu do VUS-u, to je vojenský umelecký súbor terajší, a do Bratislavy. A povedal mi, ty na žiadnu loď nepôjdeš, ty pekne pôjdeš tomu do Bratislavy. A on bez môjho vedomia ma prihlásil na prímačky na Vysokú školu muzických umení, tedy na operný spev. Buď rada, že nie na tú hnojajnú, čo si tam chcela. Som rada, áno, áno. Už by som to nevymenila nikdy v živote. No a ja som šla na tie prímačky s tým, že akože to čo má byť, ja som tam vôbec nechcela ísť. A išla som rovno z Lesníckeho plesu, ktorý som spiela v Žiline, sadla som o 6. na vlak a nevedela som ani, kde je v LŠMU a išla som na prvé kolo a bolo z toho 3 kola. Na každé kolo som šla, som prešla, išla som z nejakého plesu. Ja som tam vôbec nikoho nepoznala, všetci si tam ruky podávali, chodili do 0. ročníkov a ja absolútne som nepočítala s tým, že by ma mohli zobrať. Prišiel list na konzervatóriu, a vtedy to otvorili proste v administratíve a strašný ref na toto palili do triedy, ja som mala akurát hodinu spevu. Si sa, teba prijali a ja plač. Pretože som tam nechcela ísť. Ale išla som a neľutujem a to je ďalší, ako by som povedala, život, lebo mlyny Ježiš, to sa... Nepýtaj si. Áno, pomaly, ale isto... Nie, internát mi nie. Aj ťa pomelú. Áno, takže si sa miluje plesiskou. Áno. A taký najväčší zážitok na tom intraku počas študentských čias? Taká najväčšia žúrka, čo ti zostalo v pamäti, taká bláznivá. Môžem to povedať? Môžeš. Dobre. Tak jedna z tých najbláznivejších. Ja som bývala v Atriáku úplne hore a iba... cez bránu je zoologická záhrada. No a tým, že ja milovník veľký... Nepovedz, že si mala sex s nejakým zvieraťom. Ale prosím ťa. Aha. Bože, tebe nemôžu nič povedať. Hneď máš také... Aspoň zoologická, vieme, keď povieš, myslíš, tak wow. Dobre? No. A mali sme žúrku a ja, že poďme sa do zoologické pozrieť, lebo ja veterinár sa tam chodila na tajňaša proste v noci. No a išli sme s môjim spolužiakom Jožom Pročkom. ktorý bol aj môj sused na izbe. Wow. No a skončilo to tak, že milý Jožo bol chudák.
Jazdil tam na Pštrosovi a držal ho za krk. To nemyslíš vážne. A Pštros ho nekopol ani nič, lebo Pštros je veľmi ako taký divoký. To teraz sú kamoši, Pštros, legenda hovorí. Pštros to nechápal. Chudák, prosím. No. Takže, dobre, a potom nejaký taký žúr, kde sa niekomu niečo stalo? Alebo, nejaká nehoda, alebo... Sexuálny zážitok by sme chceli vedieť. Pštros je fajn, škrtáme Pštrosov a zvieratá. Poďme ďalej. Tam sa diali také veci, že... To nás zaujíma, presne. To, čo si Martin spomínaš, toho nám hovor. Jedna kniha je málo a ja som povedala, že keby som raz vydala knihu, že ja a mlyny a my a mlyny, tak to je lepšie, lebo tam sme boli všetci jedna rodina a bolo jedno, že tam... Ja som bývala s výtvarníkmi na jednom poschodí. A ty poschodí. Si bola na Štúraku? Ale kde? Na Mlynok. Na Atriákoch. Hej. No a tam boli fakt žúri ľudia to aj 3 dni a 3 noci, ale pozor. Ja som bola jediná, ktorá dokázala ráno vstať a ísť na prednášky. Všetci boli úplne mŕtvi. A ja slušná študentka, preto ma aj volali, že ty si strašná bifloška, ale mňa tá škola vždy bavila a ja jednoducho, ešte mi hovoríš, si sa, ako je to možné, ja vyžehlená tvár, upravená, učesaná, namalovaná a že šup ho do školy rovno zo žúru, nikto to nechápal. A ja som prišla do školy, že a nikto netušil a už vôbec nie moja pani profesorka, že odkiaľ ja vôbec idem. Tak tebe tie party skôr prispievali, ako by ťa dávali dole. Máš na to nejaký know-how, ako sa dať dokopy po party? Viete čo, ja to mám v sebe. Ja jednoducho, že žúrka... Čo by si poradila tým, teraz, tým generáciám, že ako sa dať rýchlo dokopy, lebo ja som, dajme tomu, týždeň KO. No určite sa, keď môžem povedať náplno, neožrať do nemoty, ale piť toľko, koľko, aby sme vedeli, že môžeme fungovať na druhý deň. No, jasné, ja to mám to v sebe, vieme, ale no. Ja to mám jednoducho v sebe. A je to pravda, že... Ja mám tú stopku takú, keď že... Keď piješ veľa vody, tak to ti pomôže, akože tak sa neopieš, že za ja každým poldecákom... Takto, ja pijem veľmi veľa ľadovej sódy s najväčšími bublinkami od malička, čiže možno aj to ma tak zachraňuje, že to je istá brzda, no. Čo ťa tak... Stalo sa ti niekedy, že ťa nejaký chlap odmietol? Nie. Na intrakoch. A ty si už odmietla nejakého chlapa? Áno, a veľa. Hej, tak, no, tam boli trojňovky, tak už niekto sa tam musel teda za tie 3 dni nájsť takých, ktoré odmietla. Takže ty máš to... Tomu sa hovorí o tom, že 3 dni ma naháňali, ale ja nedostali. Takže... S koľkými partnermi sa tam sexovalo? Dajme ja tomu, už nemôžem povedať, nie, to už žiadne mená. Nie, ty, už ale kamošky, za tie 3 dni, dajme tomu, koľko vystredali partnerov? Tak teraz ste ma vrátili trošku náspäť. Áno, mala som takú spolužiačku, ktorá teda išla, no tak ako na pase by som povedala. Čo znamená na pase? Jej, takú zaujímavé. Sme mali aj my spolužiačku. No, veľa. Takto, veľa a môj výraz barzdo. Aj černoch. Mali sme úžasného kamaráta, s nami bývala, neštudoval, on nebol muzikant, ale mal byť teda právnik. Ja neviem, kde sa tam našiel u nás, ale býval tam a bol veľmi, veľmi bohatý. A je to pravda, že oni sú obdarení? No vraj ty áno. Bohatý. Vraj áno, lebo tá spolužiačka mi povedala, že tak to bolo niečo. Že to bola jazda. No, že to je také, že výstavné teda. Takže bol prvý asi v ten deň. U nej? Áno. Alebo mal som sa opýtať. A podľa toho, že kedy sa ja začína ten deň? Ja keby som prehovorila úplne, nemôžem. Dobre, koľko tak sa stihlo teda vystriedať na tej party tých ľudí? Veľmi veľa. Chodili tam hlavne ľudia z Bratislavy, ktorí tam boli akože doma, ale oni milovali naše žitie a preto u nás prespávali. Ako úplne, že stálice bratislavské, veľké mená, nemôžem. Radšej už nič nebudeš. Dobre, nič. Čo si všímaš na chlapovi? Keď uvidíš chlapa, čo je prvé, čo si na ňom všimneš? Čo to tak vie upútať? Ja som veľmi estet veľký, čiže mne sa ten muž musí páčiť s dovňajškom. Musí mať pekný chrup. Takže zuby? Áno, zuby a aj to vlasy. To máš asi spod tých koňov, že? Vlasy. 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 Áno. Zuby, vlasy a potom ideš ďalej? Samozrejme postava, tak nemôže byť nejaký, akože mať nejaký paniero pivné, hej. A tak. Takže vyšportovaný. To nie, vôbec nie, pozor, ja nemusím vôbec nabuchaných.
To vôbec nie, žiadne tehličky, no to, a to, na to ja nie som. Mm-mm. Ale aj tak sme my už mimo. Ale musí vyzerať fakt ten chlap. Ty vlasmi a ja s tým brukom. Chlap musí vyzerať proste dobre, no. Hej. A stalo sa ti niekedy, že chlap sa ti páčil a niečím ťa potom odpudil, že uvidela si fantastický chlap a čím? Áno, stalo. Bola som na stáži v Taliansku ako operná spevačka a bol tam jeden veľmi, ale že veľmi krásny muž z Austrálie a strašne sa mi dvoril. Veľmi. A veľmi, akože fakt, ako dobre sme si rozumeli, ale ľudia, musím to povedať, jemu tak strašne smrdeli nohy, že to sa nedalo. Austrálske. Nedalo sa, nedalo. A ono to aj vedel, chudák. A on si tam ich močil v lavóri vždy večer, ale to proste bolo treba riešiť. Ja si to je veľká choroba. Nejaká áno. Proste taká no, zlá dispozícia, hej. Takže to sa nedá. Takže mala si ju poradiť baganže. Ale nohy nech má vonku, bez okno vystrčené. Nech sa nevyzúva v podstate. Ale áno, áno, ináč toto je taká dosť nepríjemná zážitosť. Alebo keď z úst, myslím, že tam no, je tiež taká, tiež tak taká choroba, keď áno. Niekto má otvorený ten pažerák alebo niečo. Ale dá sa všetko riešiť. Jasné. Len tí ľudia o tom musia vedieť a musia to priznať. Koľko vypiješ, no. A nie ide tu o alkohol, tam je aj istý alebo problém. Alebo COVID, dostaneš COVID a nemáš problém. No. Keď prídeš o čuk. No tak áno, však. No vtedy... To som ja teraz zažila v poslednej dobe. Ja som to nikdy v živote nemala. Nie, ten čuch. A nemala som ani chuť. Na sex. To som nezažila. Presne som čakala tvoj dodatok, Mário. Ale že presne. No, tak to bolo násmeč, vieš, náhraté. Toto sa mňa netýka, tento ani ako dodatok. No, prosím ťa, keď si bývala na tom internáte, mali ste radšej sex s alkoholom alebo na triezvo? Ja to mám rada na triezvo, lebo to je čistá hlava a tak v takej inej tej dimenzii opojenej u mňa to nefunguje. Lepšie to vnímaš. Áno, a presne, viac tak. To predchýl, presne tak. Dobre, takže presne poďme tak. Na tú pesničku, čo som pred chvíľou. A trafíš sa teraz? Teraz sa trafíš? Teraz mám namierené, presne. Dobre, takže Nobody Else But You, čo napísal pre mňa Ken Gold, hlavný skladateľ Delegation. Počúvate Kefán? Na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefán so Sisou Sklovskou a my máme za sebou toho pštrosa. Ja som si tak v duchu predstavil toho pročka, ako jazdí na tom pštrosovi. Jak rajtuje na ňom. Áno, ja neviem si predstaviť, jak na toho pštrosa on vyliezol, že, lebo ten pštros je vysoký, dlhé nohy. Proste fešák. No áno, krídla, všetko, vieš, zobák. Ja to neviem, možno mu niekde pomáhal, ale to už takéto podrobnosti si nepamätám. No, ale toto nezabudnutelná príhoda. Poďme k tomu sexu radšej. Ja mám rešpekt pred pštrosom. Si poverčivá? Nie. Neveríš na takéto všelijaké... Na dobrý sex neveríš teda. Dobre. A či si žiarlivá? No, keď je nejaká príležitosť tomu, aby som ten podnet dostala, tak samozrejme, že som normálna žena. A keď niekoho milujem a je to môj partner alebo nebodaj manžel, tak samozrejme, že to ide. Ak by si našla doma manžela s inou ženou, ale nebolo by nič ešte medzi nimi, by si žiarlila, urobila by si scénu alebo ako by si to riešila? Keby to bola neznáma žena, tak myslel. No tak pokiaľ ja nenačapám niekoho v inflagranti, ako sa hovorí, tak samozrejme tam... Myslíš, kocúr v trúbe, kým není? Áno. Áno, nie môj teda, môj kocúr, hej, v trúbe pečený, ale ja som ťa pochopila. Neviem, či mladá generácia toto rozumie tomuto výrazu. To je druhá vec. Keď nie, tak si nájdu v vygooglia si. Ale prídeš domov, uvidíš tam peknú blondínu s trojkami, prsami, proseko otvorené, sviečky svietia a tak. A... Tak to je už pruse. To je už pruse. Ale čo by si urobila ako? Ja neviem. Lebo ja som čena, žena činu. Takže ja som černá ovca rodiny. Čiže to je momentálny zážitok a to nikdy človek nevie povedať, ako bude reagovať. Myslíš, že by ťa jeblo? Asi áno. Lebo mňa áno. Uh-huh. A vedela by si odpustiť? Aj toto sa ťažko odpúšť. A nie, viem, ale že si taká, že nevieš odpustiť takéto veci a povieš, keď sa niečo takéto stane, končíme, odchádzam, balím veci. Počujete, ja som veľmi dobrý človek a myslím, že ma poznáte už akože roky. Áno.
som veľmi tolerantná a nie som absolútne pomstichtivá. Pozor, to nemám v sebe, ale to nie preto, že sa to nepatrí, ale ja taká nie som, čiže ja odpúšťam. A domýšľaš si? Keď vidíš takúto scénu, myslíš na to? Čo je na tom na domýšľanie? No, keď ju chytíš ja ti poviem, že neviem. Čo si myslíš, že tam bolo ešte 8 černochov predtým? Nie, ja ti poviem situáciu. Príklad, manžel na teba čaká doma, urobí sviečky, otvorí fľaš a medzi časom zbehne nejaká, ja neviem, susedka, že volá, čo padlo na balkón a ty vtedy ich prichytíš. Že či myslíš nie na to najhoršie, alebo necháš si to vysvetliť. Na to som mieril. Myslíte, cecka tú blondínu na balkóne? Ona je prehnutá a on to len tak zbiera a točí oným županom v ruke. Alebo skrini. Mala by si nejaké podezření. Nie. Takže nedomýšľa si to najhoršie. Nie vôbec. Nemyslíš na to najhoršie, tak. Dobre, odpustila by si, keby to teda bolo také rozhodujúce, že vieš čo, stalo sa to moja zlata posledný krát, už sa to neudeje. Kašlíme na to? Urobíme hrubú čiaru? Chlapci moji, keď sa takéto niečo deje, nikdy to nie je posledný krát. Aha. Tak my sa len pýtame na názor. Takže si presne toho názoru, jak ja, že keď sa to raz stane, bude za to opakovať aj ďalej. Ale samozrejme. No. Mala si aj nejakú platonickú lásku v živote? Ale keď hovoríš, že nikto ti nepovedal nie, tak asi nie. Ale áno, taká platonická, ale to dávno ja obdivujem veľmi jedného herca, ale to nemôžem nazvať platonická. Obdivujem ho, ako vyzerá a ako vyzeral, už má tiež teda svoje roky, ale nenormálny sympatiak, prekrásny úsmev, vidíte tie zuby. Mm-hmm. To je Denzel Washington. Paráda. Aha. Úžasný. Takže si na takých tmavších. Mala si aj tmavých teda, alebo inostranných? Priznám sa, černocha som nikdy nemala. Áno. Ani úplne takého, že tmavšieho. Kreolového. Nejako to nebolo, ale priznávam som, páčia sa mi muži, ja nemusím blondiakov ani modrokých. Mne sa páčia tmavší muži s tmavými očami a preto môj manžel má strieborné vlasy a tak. Stalo sa ti niekedy v živote, že ťa niekto fanaticky prenasledoval? Že... Áno, stalo. A ako si to riešila? No, potom to už riešil napríklad divadlo, že ma prenasledovali. A to bol divák, fanatický... alebo to bol kolega? Áno, fanúšik. Fanúšik. Napríklad. A jak to vyzeralo, keď ťa tak prenasledoval? No, chodil stále na moje predstavenia, stále ma čakal pred divadlom a bol veľmi dotieravý, ale musím vám povedať, že ako dievča a mladá žena som... V živote, vidíte, čo mi pripomínate, zažila hrozné scény, ako z hororu. Mňa veľmi veľa mužov v živote prepadlo. To nemyslíš vážne? Ale nikdy nedošlo úplne, že... Ale bolo to strašné, lebo som bola, mal som 13 rokov, pamätám sa v Žiline, som išla domov a bývali sme... Kilometr bolo treba ísť peši, keď som zmeškala autobus a ja som chodila na nemčinu, na balet, na volejbal, na výtvaru, ja neviem na čo, len škola ma nezaujímala, toto všetko, že áno. No a raz mama proste sa zadívala na televíziu a neprišla pre mňa a bola tma, bola zima, sneh a ja som sa teda vybrala sama. A nie je nič horšie, to je čistý horor, thriller, neviem čo, že idete sami, tma ako v rohu na tej ulici tej dlhej, lebo tam my sme boli jediný dom a tam bola iba ryba, ja neviem, čo to tam bolo, nejaké továrne a náš dom. A teraz išla som v tom snehu a počujem kroky za sebou. Tak som zastavila, kroky zastali tiež. Čistý horor. Potom som chytila paniku, som sa rozbehla, ale bohužiaľ ten človek ma dobehol a zdrapil ma pekne aj za vlasy a neviem kam a diera v plote a strhol mi všetko oblečenie. Ja som bola v takom šoku, že som nevedela kričať. Neblá. Ja som nevedela vôbec nič. Ja spevačka, ja som proste nevydala tón a potom ja neviem, nejak sa to uvoľnilo, to hrdlo. Strašne som pustila krík, lebo on si už myslel, že ja tady tam nebudem kričať. A mama vtedy sa spametala, už bola na ceste ako ku mne a už ma počula strašne kričať, on sa zlákol a ušiel. To je šialené. No? Šialené. On ťa normálne vyzliekol, že? Áno. Roztrhal mi môj drahý kaba, čo mi mama v Tuzexe kúpila, napríklad. To je šialené. Úplne, všetko mi roztrhalo. Takže večer neodporúčaš nikomu chodiť domov. Ako, je to bohužiaľ, no, takéto veci sa stávajú. A to nebolo prvýkrát, potom ma prenasledovali normálne nejakí úchyláci, že v aute ma sledoval pár dní, že ako to som zase bývala, už sme sa presťahovali na Vlčince.
A tam tiež bolo treba ísť peši, keď som sa mi nechcel čakať na autobus a tam tiež taký proste obnažený, ale úplne obnažený v aute a tak. A takéto všelijaké prenasledovalo až do vchodu. No proste ja mám takéto zážitky. No. Keď si doma, ako tráviš voľný čas? Rada upratuješ alebo varíš niektoré tieto s koničkou? Na to veľmi nie je čas, ale... O tom nepochybujeme. Vieš, na čo som narážal, či rada rajcuješ, vieš, že ideš upratovať, dá si štekle, niečo tým, také. Tým, že neupratuješ štekle, musí nosiť tak, či tak. Ale áno. Nočné negliže. Počkajte, môj manžel, však vy ho tu budete mať. Áno, o dva týždne. Ja mu každé Vianoce prichystám také prekvapenie, že on netuší, ako ho budem obsluhovať, lebo ja varím. A varím veľmi dobre. A Na to som narážal, lebo hobby. Viem, že... Je to moje hobby obrovské. A ja varím samozrejme tú vianočnú večeru a ja si vždy vymyslím nejaký teda sexy oblek. Hej. A on netuší, a len ho zavolám teda, že večera, teda na mobil, že poď večera, no už. Ale tak oblečko, aké? A už on to také... Také zahrá sa na zlé dievčatko, alebo na prísnu profesorku. Tak ho proste obsluhujem. To aj je ona prísna profesorka. Áno, však aký si mala taký oblečík, čo ti sa vril a hlavne jemu do pamäte? To sa spýtate jeho. Dobre. Dobre. A on ťa niekedy takto prekvapil s nejakým takýmto oblečíkom? Nie. On nie je až takýto kreatívny. Nie. To som tam ja, ten kreatívny. Hej. Ty si aj bola v jednej súťaži, myslím, kde si varila, a tam si varila tieto kohutie varlata. Presne tak. A nikto nevedel, lebo ja som všetkým povedala, že to sú fazule, lebo som sa bála, že to nebudú jesť. Pročko to jesol pštrosa? Ináč, pštrosie meso je fantastické, ale pštrosie varlo som ešte neskúšal. Takže... Aké varlo si skúšal? Vieš čo, myslím, bola keď... Jelenia. Ale to sa, vážení, u nás nedá kúpiť. Môj kamoš išiel do Dürru. Áno, to tam. Kúpi. A viete, koľko kohutov musí teda na to zrevať, ale aby dali Maďarsko tie, je na to... tie gule? Kohuti majú vajca. No, jasné. No, tak, ale Maďarsko je ako taká veľmoc, kde sa najviac kohutov takto kvôli tomu tam to, zahynie. Tam je to veľká špecialita, áno, ale môžem vám povedať, že teda za tými kohutimi gulami sa zaprašilo. Ej, a potom, keď si im to povedala, že čo jedli? Koľká ti odbehli? Nikto. Tam bol Štefan Skrucený, Zora Coborka. Tak majú skúsenosti s gulami. Jura Jožovajda. Hej. A boli nadšení úplne. Každý si pýtal potom recept, lebo ja som to v živote nevarila, ale tým, že som kreatívna kuchárka a veľmi rada teda vymýšľam aj sama, ja nečítam žiadne nejaké kuchárske knihy, ale to je podľa vlastnej chuti. Áno. Tak som to dokázala uvariť fantasticky. Takže chuťa ti vajca. Dobre. Poďme na ďalšiu pesničku. Tak áno, veď, boli tam fakt sami prominenti s veľkými písmenami. Poďme na takú ďalšiu pesničku tvoju. Dobre. Vieš to najďalšie? Keď som žila v Prahe, tak zase pre mňa napísali pesničku Protich pár. Ideme na tú pesničku. Radšej to pustí, prosím, ale tú správnu. Idem tú správnu, ty s tými varlo. Rádio Viva je s vami aj na WhatsAppe. Môžete nám písať alebo zaslať hlasovú správu na číslo 0917 259 820. Wow! Počúvate Kefán na Rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Ešte tam, tých pár viet. Ešte tak vrať, strašne rýchlo to letí. Nebudeš mi veriť, docente, ale máme posledný vstup. Ja ti to verím. Tak preto sa aj rýchlo pýtam. Si sa plastické operácie... Máš nejaké? Aký máš názor na ne? Mám na sebe veľmi veľa operácií, ale potrebných k fungovaniu v mojom živote, profesionálnemu i bežnému. To znamená, čo priznávam, mám obidva umelé klby už dávno. Ktoré klby? Bederné. Obidva. Profesionálny život je s bederovými klbami? Ako by som zlatý môj, keby som si to nedala operovať, čo by som bola na vozíku, to už by som nechcela. Okay. A prečo sa ti zničili tie klby? Nevhodný šport? Nekróza. Bohužiaľ, stalo sa mi to. Potom ja mám dipiternú kontraktúru rúk. Bohužiaľ, musím ísť opäť na túto operáciu. To ti čo budú robiť? Áno.
to už je, lebo obidve ruky mám operované. Aha. A musím ísť znovu na operáciu. Potom sa mi prepadla klemba na nohe. Ďalej z baletu aj na špičkách, čo som behala, tak ďalej sa mi urobili haluxy nešťastné a keďže som estet, som to nenávidela, tak to som si dala operovať. A zúbky v tie nehody. Zúbky sú moje, lebo zúbky, ja sa čudujem, že ich ešte vôbec mám. Od jodlovania. Veľmi veľa, teda autonehvo, ktoré som nespôsobila, ale bola som prisediaca a posledné minúte som si odsadla, ale našťastie spredu, pretože moji kolegovia dopadli strašidelne, dodnes jeden nechodí vôbec. To nechcem ani hovoriť. Nerozoberajme. Nechcem to, sú to také hovoriť. Nejaké nehody pri vystúpení. Viem, že častokrát sa nám stávalo, že zuby s mikrofónom nám skoro vybili. Áno, mňa baleťaci, konkrétne čo spamätám v predstavení Krysaž, v muzikáli Daniela Landu, taká agresivita, lebo tá sa tam má objaviť na konci predstavenia, ale oni boli veľmi agresívni a tak ma baletiaci hodili, že ja som dala šipku do baletizolu zubami, stratila som vedomie a vtedy hral Krysaža Grexa, ktorý videl, že ja sa vôbec nehybem, tak ma zobral do náručia a prvé, čo som sa ho spýtala, keď som sa prebrala v zákulisí, mám zuby, to si pamätám. To bolo prvé. A mala si? Mala. A má perfektné doteraz. Mala, ďakujem. Krásne. Ináč vyzeráš fantasticky. Ďakujem, páni. Ako ty si nezostarlo, odkedy sme ťa videli naposledy pred tými 18 rokmi. To je optimizmus. Ja milujem život, milujem zábavu a všetko, čo robím, je 300%, ako ja vždy hovorím. To znamená, miluješ aj na doraz. Miluješ aj sex, dajme tomu grupen sex do trojky alebo niečo také? To nie, ja som veľmi jemná v tomto, ja som také ako, že také ľudia, ako ľudia si myslia, že teraz ja už som aj pýtal pár ľudí, že ty máš rada tvrdý sex, hovorím, to vôbec nie. A máš rada? Nie, nemám. Takže ani štisovať. Toto keby na mňa niekto skúsil, u mňa skončil. Takže rada sa boskávaš, hladenie a tak ďalej. Ako u vás vyzerá taký romantický večer? Teraz? Teraz v tejto chvíli, čo ja viem, je 22:45. Juraj s nervami hotovým a čaká doma, pretože my ráno odlietame. A tak sa sme slúbili, že ťa doručíme veľmi rýchlo. Museli ste slúbiť, že ma veľmi rýchlo doručíte, pretože som bola 3 dni v Banskej Bystrici a jednoducho musím sa ísť zbaliť a musíme ráno odísť. No. Dobre, ale tak ten romantický večer, teda takto sa pýtam, ako si ho ty predstavuješ? U nás, takto, ja si ho nemusím predstavať, pretože ja ho mám. No. Keď mám čas, aj keď ho nemám, keď hrám, alebo som na koncerte dokonca aj mimo Bratislavy, tak Juraj začne túr v piatok, Tour de Bar to voláme. Aha. Ja prídem za ním, my už máme tú trasu určenú, čiže u nás je romantika to, že my obehneme takých 5-6 podnikov do rána. Najobľúbenejší. Aha. Ktorý je najobľúbenejší? A môžem to teda povedať? Môžeš, áno. Daj nám. Know-how. A dobre, know-how. Takže naša túr začína Prazdroj, ktorý teraz krásne urobili pri Redute, lebo ja som veľký pivár a milujem pivo Plzeň. Áno. Tak. Tam je začiatok. Potom je Kogo, večera. Áno, vynikajúce. Z Koga je Mobar. Wow. Z Mobaru je Lunabar. Lunabar mi vypadol z hlavy teraz. To je pod Kievom, Ešte stále funguje? Áno, funguje. Takto, ja vám to musím, chlapci, povedať, že ja som v roku 92/93, keď som bola v poslednom ročníku v ŠMU, ma strážil rok Čaba. Áno, Čaba. Čaba ma rok strážil. Ja som bola kabaretierka, každý deň som spievala od 12. O 4. som chodila na internát a ráno na operné spevy. Takže toto som ja zažila a pre mňa je to, že ja som tam zažil, áno, a mňa veľmi veľa ľudí tam volalo už dlho, že si sa musíš tam ísť, milujem dobrú hudbu a tam sa tá dobrá hudba 80-ky naozaj hrá, tak. Aj funky a mám tam svoj DJ-o, že mi zahrajú proste Fire a Bruna Marsa a ja neviem čo, Georgia Duke, proste tieto moje kapely. No a potom je taká bodka, a to je Channels. Aha, tam kde bol teraz ten motorkársky konflikt. A to mi verte, že Juraj tam bol. S tými motorkármi? A on bol ten motorkár, alebo ja on bol opačná strana? Ja už nie, ale tak vravel mi, že to tam teda zažil. Takže a odtiaľ potom už idete domov a áno, a potom sa stáva, že občas teda v podstate už je 7 hodín ráno, kam by išli. Ale nie, tam u nás to niekedy pokračuje. Takže u vás pokračujete si. Áno. A to stáva sa, že prídu aj kamaráti k vám a potom žúrujete ďalej. Áno, s našimi priateľmi. Takže nie, že len vy dvaja, ale väčšinou je tam väčšia partia. Nie väčšinou, ale stáva sa, že keď teda ja viem, že nejdem ja spievať v sobotu, lebo ten piatok je teda náš deň, lebo v piatok sa žije, nie aj tu v Bratislave, tak
si dovolíme aj tú sobotu trošku potiahnuť, ale ak nie, tak ja sa musím pekne zbaliť, sadnúť do auta a ísť spievať, teda kam potrebujem. Koľko dňovú party teraz dokážeš ešte stíhať? Ja som nezmar. To znamená, že vieš začať v piatok a skončíš v pondelok, až keď úplne v pohode. Neuveriteľné. A to by sme aj my chceli, ale už to nedávame. Mm-hmm. Tak ako dvojdňovku ešte dáme, ale trojdňovku už neviem. Áno, dostala som pomenovanie od môjho masera, že som motorová myš, lebo nedávno v Lunabare som sa stretla s jeho neterou a poslali sme mu video a on to nechápal. Wow. Ako neterka nestihal, alebo ste dali taký battle? Nie, dali sme tance, jak ja hovorím, smrti, no. Aký máš názor na sex na jednu noc? Odsudzuješ? Zažila si? Nie je to dobré, lebo to si človek nemôže užiť. Ja tomu neverím, že jednak neverím tomu, že to na prvýkrát sadne. Komu teraz? Chlapovi či žene? Žene. Hovorím konkrétne za seba. A na prvýkrát to nesedí. Hej, takže potrebuješ poznávať, ja potrebujem musíš byť súhru, overená. Ja potrebujem, lebo je strašne dôležité medzi partnermi, aby vedeli, čo ten druhý má rád, aby to fungovalo nejakým spôsobom. A stalo sa ti niekedy, že s nejakým človekom si už mal súhru, len ešte tú bodku ste nemali na konci. Čo je bodka na konci? No ten sex. A keď už došlo k tomu sexu, niečo sa ti tam nepáčilo. Určite, že jasné, pre Boha, koľko mám rokov, dobre, takže môžem si to dovoliť. Povedal, že za ten život som niečo zažila. Tak, hej, no. A čo bolo to, čo ťa odradilo od toho človeka? No, práve to... Smradlavé nohy povedala. To bol jeden prípad. Práve to pri tom krásnom akte, ktoré sa volá milovanie, prepáčte. Áno. Tak práve tie praktiky, ktoré by on rád, tak to ja nemôžem. Tak a ktoré sú tie praktiky, ktoré u teba majú stopku? Som povedala, že to je tvrdosť, proste nejaká, ja neviem, ťaha za vlasy, alebo... Zväzovanie nemáš vôbec, rada takisto. Uh-huh. A vôbec, a keď mám teda úprimná, tak... Ja bez predohry, prepáčte, to nefunguje. Jasne, takže taký swinger za ne neprichádza do úvahy, ak by prišiel manžel, že vieš čo... Nie, tam musí byť krásna predohra. Si rada hore, alebo radšej dole? Submisívna, alebo ovládaná? Je to radšej, to je úplne ináč. No povedz. Úplne ináč je zaujímavé. Toto by som celkom chcel vedieť, ako to máš. Ja som sa zlako, že chcel by si to vyskúšať. To si domyslíte. Jednoznačne. Jemne. Takže... Počkaj, ani hore, ani dole. Dobre. Budem si lámať hlavu. Precením. Tak si domyslíte. Hey. Myslíš si, že súčasná doma je taká promiskuitnejšia ako tá, čo sme my zažili za mladí? Jasné, že je. Vy na tom internáte? Nie, neviem. My sme také rovnaké ročníky a zažili sme aj teraz, komunizmus, socializmus. Na tých atriákoch to teda nebolo úplne zabrzdené. Na atriákoch som bol párkrát, ale ja som bol na Horskom parku, ale viem, že na atriákoch to bolo divoké. No veď práve, že divoké teraz je to podľa mňa. No preto to bolo divoké, že keď si išiel na sprchu, musel si zobrať so sebou aj ružicu, aj kohútik, lebo ináč sa neosprchoval. Všetko tam bolo ukradnuté. A vstúpel do zadku. Keď si sa zohyňal pre milo. Keď ti padla ružica. Ja som mala izbu na rohu a vedľa mňa boli tie sprchy. Rôzne sú najlepšie. Ja som prišla raz domov, teda zo školy a pred mojou izbou plávalo všeličo. A opitý jeden vytvarník chytil sekeru a vyrúbal záchod do zeme. To normálne. Áno. A bohužiaľ teda išlo to pred mojou izbou. To bolo niečo strašné, bol piatok a ja som háňala v Bratislave hovnocu. A ty si ešte zažila toho úchyláka na atriáko, ktorý chodil po tých balkónoch, lebo to je prepojené všetky izby tým balkónom. Áno, to je prepojené. A čumel do tých izieb, ty si ešte zažila toho, alebo to už ťa nezastihlo, alebo to už bolo po tvojej To sa mi nikdy nestalo, že by mi skočil niekto do izby. Teda tak to stalo, ale to bol opitý človek, opitý nejaký študent, ktorý si pomýlil dvere, to sa stalo veľakrát, lebo však tam sa všeličo akože dialo, ale mala som takého pravidelného priateľa, ktorý chodil cez okno ku mne a to bol kocúr, mačka, čo sa tu rehlíš, Mario, ten už si myslel, že boje, čo tu povie. Ja už som čakal. To bol kocúr a ja som mu kupovala konzery a všetci mi za to nadávali, že daj nám radšej nachlad, že nekupuj, že na čo míňaš, nie? Stalo sa ti niekedy, že mačička doma na teba žiarlila? Akože... To je bežná vec. Ako ja mám riešiš? Si niekoľko mačiek a oni veľmi žiarlia, veľmi, veľmi. A hlavne, keď donesiem novú, tak tá ktorá je už dlhé roky u mňa, tak to sú veľmi... To je ako ľudia. To je normálne, že ja som psychiatr, aj psycholog mačací. To je... A tvoj manžel čo na to? Keď chce ísť a zrazu 10 rozúrených kocúrov ťa bráni? Tak to je. Juraj si u neho veľmi vážim jednu vec. On mačky nemal rád, ale kvôli mne
musel to tolerovať. Oni tolerovali jeho, ale čo si vážim u neho je to, že na 5. výročie svadby ja nemusím mať žiadne šperky, diamanty, nič. On mi dal mačku. Wow. Neuveriteľné, klobúk dole pred ním. Áno, a pred pár rokmi mi dokonca povedal, že vieš, ale ja ich mám naozaj rád. No tak to ja nemôžem to žiť. Ďalší darček, áno, po mne. A to by mala byť taká krásna bodka našej talk show. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu bola, že si sa s nami takto porozprávala otvorene o všetkom. Nejaký tvoj odkaz mladšej generácii, čo sa týka... Dajme tomu, že sex v bazéne škodí. Nie, čo im odporúčaš? Proste v tejto dnešnej dobe ty veríš na tú úprimnú lásku. Áno, ale chcela by som povedať niečo. Ja som veľmi otvorený človek, že ja trochu sledujem také isté mladé dámy, ktoré sa pohybujú v našom meste s veľmi drahými kabelkami. Kľudne konkretizuj, veď nikto nás nepočúva. Ja nebudem konkretizovať. Drahé kabelky, drahé veľmi topánočky. Áno, a neviem si predstaviť, kde na to v tom veku zobrali a ja by som na ich mieste radšej študovala a venovala sa tomu, aby mali nejaké vzdelanie. Zvolili si ľahšiu cestu. Áno, lebo to je otázka dopytu a ponuky. Vieš, ak by nebol dopyt, tak... Ale mala si niekoho konkrétne na mysli? To som mňa nevie. Dámy a páni, počuli ste Sisu Sklovskú, počúvate stále Kefan s docentom, s inžinierom a o chvíľočku sme späť. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, vy počúvate Kefan, my sme sa prehúpli do ďalšej hodiny, je 23 hodín aj zo pár sekúnd, ja tu vítam ešte raz docenta, ahoj. Čauky. Vítá vás aj inžinier a ďalšou hostkou je Petrana Galatea, víťazka z reality show Ruža pre nevestu. Ahojte všetci. Ahoj. Ahoj, my ti gratulujeme k tomuto víťazstvu. Ďakujem veľmi pekne. Máme k čomu? Ako si to užívala, toto víťazstvo? Tak samozrejme, ja som bola veľmi rada. Ja už som to vtedy nebrala ako nejaké víťazstvo alebo niečo. Ja som to brala, že jej, mám frajera. A máš doteraz? Tak už sme sa rozišli asi mesiac dozadu, ale stále som rada za to, čo sme prežili, takže myslím si, že gratulácie sú stále relevantné. Takže my ti gratulujeme. V podstate teraz to skončilo, vy už ste sa mesiac rozišli. Koľko ste boli spolu? Aha. Boli sme spolu 5 mesiacov. Wow, koľkokrát ste mali sex? Ale to preskakujeme, dobre. To prebiehame. Ale v každom prípade závidíme mu, lebo vyzeráš fantasticky, musím uznať. Ďakujem. Čím to je, že tak dobre vyzeráš? Sú nejaké úpravy na tebe? Tak keďže sa pýtaš, tak si myslíš, že aj vieš odpoveď k tejto otázke. Skúšame ťa odpovedať pravdivo. No, viem, že ty si začala veľmi skoro s tetovačkami, máš krásne kerky a viem, že si aj veľmi skoro začala s tými úpravami. To nie sú úpravy, to je také jemnulinké, také zásahy. Áno. Koľko si mala rokov, keď si dala taký prvý zákrok? A čo si dala? To tak, ja by som to rozdelila na plastickú operáciu a na také vylepšenie, hej. Plastickú operáciu mám vlastne dve v podstate na tej istej časti tela, čo je nos, ale ostatné vylepšenia, tak to som mala v 17 a to boli pery. Ale to sú všetko také veci, že okrem toho nosu ono to eventuálne vyprchá, alebo sa môžem nechať rozpustiť. Takže si myslím, že to je také, že aj také, teraz je to možno trendy, možno to neskôr nebude trendy, nič sa nedeje, môžem si to nechať vyprchať, rozpustiť. Čo sa ti nepáčilo na nose? Čo ti tam vadilo? Tak, ak to počúva môj otec, tak bude rád, pretože ja som fakt zdedila nos po mojom otcovi. A on bol taký plastický chirurg ho nazval, že mesitý. Ja, takže široký, tento dole, taký černoský? Nebol že taký, že široký, alebo taký divný, hrbolatý, mesitý. Ja aj taký zemiakový. Áno, krumplík. Dá sa povedať. Tak jasné, ale teraz máš fantastický nos. Bolelo to moc? No, tak ja som ho mala v lokálnej anestéze. Takže som bola hore celý čas, keď mi ho robili, takže celá tá procedúra bola taká celkom traumatická, ale myslím si, že sa to oplatilo, ale ak niekto plánuje plastiku nosu, tak síce to hojenie po lokálke je ľahšie, ale odporúčam celkovú, lebo nechcete počuť, ako tam vám rozbijajú kosti v nose.
No, máš, nech si dá sluchátka do uši. Do budúcna máš ponaučenie, že už len všetko v narkóze. Akú operáciu by si ešte vedela predstaviť na sebe? Reálne, že operáciu, ktorú neviem vrátiť naspäť, tak asi žiadnu. Možno už, keď budem staršia, ak sa dožijem nejakého staršieho veku, kedy to už bude potrebné, tak ja neviem, nejaký facelift, viečka, ale teraz jediné, čoho ja sa držím, je, že dávam si tie vylepšenia, ktoré, ak sa mi to prestane páčiť, môžem dať preč. No, vieme to zrušiť zo dňa na deň, tak hej. Tie prsia sú originál, fakt? Prečo má tri? Nie, vyzerajú fantasticky, ja sa len pýtam. A práve veľa ľudí mi hejtuje akurát na moje prsia. A čo sa im nepáči na tých prsia? Ja neviem, že ich mám nízko alebo niečo. Ja sa páčia tie nižšie. Akože sorry, že ich nemám po krk. Petrana, ty máš maturitu z psychológie, nemčiny, angličtiny. Je to pravda? A psychológie? Uh-huh, je to pravda. Akože klobúk dole, ale pritom robíš vlastne ako hlavná naplne OnlyFans teraz. Som edukovaná, ale tak akože zárobky sú lepšie v niektorých iných. Ale k tomu brandiach sa tiež ešte dostaneme. Poďme na to detstvo. Kde si sa narodila, odkiaľ pochádzaš, kde si vyrastala? Tak ja pochádzam z Bratislavy, som Bratislavčanka. Ktoré sídlisko? Nové Mesto povedala. Nové Mesto, takže tam doteraz stále nezmenila som, aj keď som sa presťahovala od rodičov, tak stále aké bolo Nové Mesto. Vyrastať okolo Kuchajdy alebo tak? Oh, Kuchajda, tak to bola bomba, že to je moje detstvo. Všetci milujeme Kuchajdu, ktorý tam bývame. Áno, ja som zažil tiež Kuchajdu. Áno. Ešte keď bola Linda Bar, ale to bolo veľmi dávno. 90 roky, to si ešte nebola ani na svete. Keď kto? Linda Bar. Aha, ja že ideš povedať Lida Barová, ja že si až taký starý. Pamätáš si takú detskú lásku, takú prvú lásku, ktorá ťa, čo zo škôlky, zo základnej školy, také áno, ja som úprimné. Mala prvú lásku v škôlke. S jedným chlapcom, s ktorým sme sa rozhodli, že sa aj zoberieme, keď budeme starší. Ten chlapec je teraz gay, takže takže sa nezoberiete. Tak zobrať sa môžu, ale tak ostatné veci. Ty si ho naviedla na túto cestu, bol sklamaný niečo s tebou, alebo a vy ste si, bola tá láska aj opätovaná, nie? Že ty si mala rada jeho a on teba? Áno, my sme boli najlepší kamaráti a občas sme si akože dali pusinky, tak ako neviem, či som to bola ja, že bol taký, že no tak asi. Niečo si tam asi pokazila, keď preskočil. Tak možno ako 6-ročná ešte som nevedela dávať pusinky. Prečo ste sa vlastne rozišli? Inak, my keď sme sa stretli po strašne veľa rokoch potom, tak sme si uvedomili, že sme sa nikdy nerozišli. Takže vlastne my, asi vlastne sme stále spolu. V podstate si zadaná aj teraz, hej? Ty si ho podvádzala s tým Tomášom, ak to teda nebolo. Áno, áno. Ale ona si nežiali. Ani jeden, ani druhý. A potom taká ďalšia láska na základnej škole, niečo, pamätáš si? Lebo aj s ktorým si sa prvýkrát boskávala, prvý bošček, to je také nevinné. Prvý akože reálny bosk, ako áno, taký Francúzák, yes. Som mala s mojou najlepšou kamarátkou. Wow, no predsa len zaujímavosť. Takže to bola taká osveta? Ona ťa naučila? Alebo ne, ona to tak cítila. No, áno, nebolo to také, že by sme sa išli teraz učiť navzájom, ako sa boskávať, bolo to, že fakt sme proste boli spolu. Mali ste sa radi v podstate. Boli sme na Kuchajde. No veď to som chcel vedieť, že pri akej príležitosti. Boli ste pri jazere, lietali komáre, všetko tak. Boli sme o nejakej druhej, tretej ráno na Kuchajde. To bola nejaká afterka. No, to bola taká, že mali sme 13 až 14. Bola taká, že afterka, no, na Kuchajde. A neviem, tak nejak k tomu prišlo. Ináč je to tam také veľmi romantické, ináč okolo tej Kuchajdy. Je, teraz je tam kopec bufetov, Čína je tam. O druhej ráno. Tenisový kurt. Ty si pamätáš tú príhodu, teraz trošku odbočím, keď sme mali toho policajta v minulosti v Kefane. Tie kamene, čo si strkala? Áno, čo, prišiel taký Rakušan za takou ľahšou dámou a dali, neviem. Prostitútku, aby sme prostitútku, dali, no? Neviem, koľko šilingov, keď si ona strčí do análu kamene. Tak ona samozrejme strčila tie kamene. A len prihadzoval tie šilingy. No a potom Rakušan odišiel, ona tam zostala a nevedela tie kamene dostať von. No a policajti ju našli tam zdychať v kríkoch, sa trápila, chcela ich vytlačiť, nešlo a pýtali sa, že či
chce nájsť nejakú pomoc, ona neodmietla, tak nevieme. Do dnešného dňa, ako tie kamene potom z nej vyšli. To teraz chodím okolo tých kríkov, lebo tam ich je strašne málo na tej kuchajne, že či tam není doteraz legenda, hovorí, že tlačí kamene. Možno tam stále ešte je nejakú ovka. Preto tam chodím. Ja. Ty si nestretla žiadneho takého uchyláka okolo. Videla si nejakého uchyláka okolo kuchajdy? A tak ja by som nerada obviňovala ľudí, ale tak chodia. Nemusíš také, menovať, len také, či si videla. Tak chodia tam takí pofidérni ľudia. A máš tie skúsenosti? Aj sa niekto odhaloval už niekedy v živote pred tebou? Cudzí, tak myslím. Že prišla. Áno, pamätám si, keď som bola malička, a boli, ale toto nebolo na kuchyňe, to bolo na Zlatých pieskoch, ďalšie legendárne miesto. Pražák Uhoď, áno. A tam sme boli pri takých tých tobogánoch a ja som niekam zabehla, niekam do kríkov a bol tam taký muž a on proste bol nahý. A ja som nabehla naspäť za mamino a že mami, že tam bol nahý muž, tak ona mi začala vysvetľovať, že dobre, tak povedz mi, že ako vyzerali jeho akože tie privátne časti, lebo že ak boli smerom dole, tak to je všetko v pohode. Ale ak to bolo smerom dohora, tak už sa tam nepribližuje. A s týmto sme sa nestretli ešte s touto teóriou. Dobre, takže to bolo také moje prvé vysvetlenie toho, že ako fungujú mužské orgány. Kozi mala koľko rokov? Ale maminka celkom fajn osveta, akože perfektne. Výborné, treba chodiť tam, kde vysí, netreba chodiť tam, kde stojí. To som mala možno, ja neviem, 8, 9. A to, už, to si už vnímala dosť akože takto, lebo v dnešnom svete tie dievčatá rýchlejšie dospievajú. Aj, bol to aj tvoj prípad? Akože ja si myslím, že ja som dospela celkom rýchlo, hlavne kvôli mojej ťažšej minulosti, že rýchlo som sa osamostatnila, ale určite nie v 8, 9 ale tedy som ešte bola naozaj dieťa. Jasné, ale voláka osveta bola od maminky, respektíve to sa dozvieme až po pesničke. Poďme na jednu pesničku, ty si rozmyslí odpoveď, ale pravdivú. Takže Petra na Galatea. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, našou hostkou je Petra na Galatea, finalistka, respektive víťazka. Reality show, áno, reality show. Víťazka. Ruža pre nevestu. A my sme skončili pri tej osvete. Kedy to bolo? Pamätáš si na to, kedy ti maminka začala vysvetľovať, respektive, či to bola maminka, ako vyzerá vzťah medzi chlapom a ženou, taký intimný, alebo medzi ženou a ženou, keď hovorí, že prvý božtek bol s kamarátkou. No, ja si absolútne nepamätám, že ako mi to ona vysvetľovala, alebo či mi to vysvetľovala. Ja si iba pamätám, keď som prvýkrát vlastne to videla na internete. Pozeraš porno? No, teraz veľmi málo, pretože ono to je dosť nuda, pretože to je robené... Fúre toto isté, že? Ono to je hlavne robené pre mužov. Akože, kto sa chce pozerať proste stále na toho muža, ako... A no, na čo sa chceš pozerať? Aké porno ťa baví? Ale väčšinou tam ani muža neukazujú. Jaké teba baví konkrétne? Tak také, čo by bolo viac zo ženskej perspektívy, že aj ten chlap by tam bol trošičku sexy a atraktívny a väčšinou tá viac ide o tú ženu a že je veľmi pekná, akože mne sa tiež páčia ženy. Ja som ty sexuál, to chceš vidieť z pohľadu ženy, hej? Ale, ako on sa nadrapuje. Áno, ja by som niekedy chcela vidieť aj také, že tak možno trošku z diaľky alebo niečo a že obidvaja sú pekní. Tak budeme hľadať nejaké takéto a pošleme ti potom, dobre? Ja ti dám otvorené okno, keď u mňa nebude party. Môžeš sa z diaľky pozerať. Takže ale to osveta bola nie od maminky, ale z internetu. Ja som kedysi chodila, že do zboru. Hej? Hasického. Nie hasického. Dýchové? Speváckého. Pevácky. To bolo to... Bol to Slovenský rozhlas, zbor Slovenského rozhlasu a my sme odtiaľ chodili na všelijaké také miesta po Slovensku, aj do zahraničia a tam som bola vždy na izbe s nejakými kamarátkami a oni sa začali rozprávať o tom, že aké porno pozerajú a ja som predtým ešte nikdy porno nevidela. To si mala koľko rokov vtedy? To som mala asi možno 11, 11? Alebo 12. Fúha, rýchlo ste začali s takouto porno osvetou. Ja som s tým nezačala, hej. No oni, kamera, ale skončila si pri tom. Ale... Dobre, poďme ďalej. A oni sa o tom začali rozprávať, tak ja som si jasne, že začala vymýšľať, že no, čo, a ja som videla také porno, také, že čo sa tam toto a toto dialo a tak ďalej. Tak ona taká, že no a na akej stránke to pozeraš? Že
Však na tých klasických, nie? Tak ona mi povedala nejakú stránku, ktorú ona pozerá, tak potom, keď som došla domov, prvá vec, čo som spravila, bolo, že som si dala tú stránku. Pamätá si tú stránku ešte? Áno, to bolo, že to, ten, že XN... XX videos. Alebo niečo také, nie X videos. Napísala si si to na ruku, aby si nezabudla? Nie, bolo to v mojom mozgu, že toto je prvá vec, čo spravím, keď pôjdem domov, pretože ma to fakt zaujímalo, že toto čo je, že to ja som tu jediná, ktorá tu nepozerá takéto veci, že kde žijem. Aký si mala pocit, keď si pozerala to porno? Tak tie psychické pochody ma zaujímajú, že čo si... Jeho zaujímajú pochody, povedz, psychické. Mňa zaujíma konkrétne, ktoré porno si pozerala. Aký štýl. Každý podľa svojho. Či sa ti to zhnusilo, alebo sa ti to zapáčilo na základe toho diania tam? Tak hlavne prvé, ma to strašne, strašne zaujímalo, že ježiš, to, čo sa tam deje. Akože ja som vedela, že vlastne čo sa deje, že the birds and the bees, že proste, že ako sa vytvárajú deti. Zase nebola som úplne tupa, ale... Ne, úplne, no. Nikdy som to nevidela, že v akcii. Napríklad som prichytila, že maminu a otca pritom, ale nie je nejak extra, že som potom ušla. Oni boli pod perinou? No, tak nejak to bolo. Tak len videla si, že ako nadskakuje tá perina. Aha, takže pohyba. Som si to vedela predstaviť asi, že čo sa deje. No, ale neviem, či je porno také vhodné na to, ako sa... Ja som nevidel porno s perinou, ešte pravdu poviem, ale dobre, vždy je to poprvé. Tak záleží, že aký typ porno pozeráš, vieš. Áno. Je aj perinové teda, dobre. Aké si pozrela prvé ty? No, tá stránka, tak ona doteraz je taká... Nie, že by som mala prehľad, ale... doteraz tam sú také zvláštnejšie videá. A teraz nejak v poslednom roku... Bože, teraz to znie, ako keby ja som bola nejaký expert na podnosť. Aj keď to ja reálne nejak extra nepozerám, že možno, že raz za dva mesiace. Ale to bola kedysi taká stránka, že tam boli také tie divnejšie veci. Čo znamená divnejšie? Konkretizujú, nikto nás nepočúva, je to fakt len medzi nami. Tak napríklad na nejakom Pornhub sú také tie klasické veci, nie? Že, že hot milf, alebo stepmom, stepbro. A toto to bolo také, že starý muž a mladá baba. Alebo že také tie veci... Teba priťahujú starší chlapi? Také otázka. Akože nie je taký starý, ako boli v tom videu. Ale niečo tak medzi Tomášom a starými. Dobre. Ale tak akože... Pozeraš aj rýchly prachy? Akože tie české? A vieš, o čom hovorím? Akože pár som si pozrela, ale ja proste... Mne sa musí páčiť tí ako to povedať, herci v tých videách. Aktéri. A keď tí aktéri proste sú o ničom, tak proste na čo to mám pozerať? To je zbytočné, jasné. Ja sa radšej pozerám na krásnu ženu, keď je škareda v porne, nebudem to pozerať. Ako na herca. Herec ma vôbec nezaujíma, skôr tá žena. Vieš, no, no tak ja si všímam aj herca a niekedy, keď akože to natáča z tej mužskej perspektívy a iba človek vidí taký nejaký oný chlpatý pupek, tak proste to je také, že... To som točil ja, tak neurážaj. Takže, keď si dopozerala to porno, dostala si chuť na ten sex, alebo nie? Tak akože zaujímalo ma to, ale... Chcela si to vyskúšať, alebo si povedala, no tak na toto mám ešte so pár rokov času. Povedal pri porne? Asi oboje, že rozmýšľala som na tým, že... Tak má 12 rokov, vieš, uvidí ten veľký falus. Ježiš, tak jak to dostanem do seba? Tak 12, keď sa každý zdá veľký. Ježiš. No, veď je to. Ale nejak, že bola som také, že dobre, je to zaujímavé, ale teraz som nebola, že teraz idem si vyhľadať nejakého muža. Trvalo to ešte potom veľmi, veľmi dlho, kedy som potom to reálne, že okúsila, lebo ja som akože ja mám OnlyFans, hej, ale ja som v realite strašná hamblivka. No, kto má OnlyFans, je veľmi hamblivý, to, hey. Áno, to je svetoznáme. Ale tak preto tá prvá poskávačka bola s kamoškou, môžeme to tak? Na kuchajde. Áno, určite áno, lebo ja som ešte aj pred ňou, a to bola moja najlepšia kamarátka, ona doteraz je moja najlepšia kamarátka, tak ja som sa ešte pred ňou akože hambila, že som bola taká, že tak to bude nejaký zlý výkon alebo niečo, lebo ona už bola trošku skúsenejšia v tom boskávacom obore, tak akože som bola nervózna aj pred ňou, takže tým pádom, keď som sa reálne dostala k tomu aktu, tak to trvalo veľmi, veľmi, veľmi dlho, až v mojich 18. Až v 18 si mala prvý sex? Hej. Ale do ktorej si sa boskávala hlava, nehlava. To hej. Počkaj, ale ráta sa aj fajka ako sex, alebo to sa ráta len tak by the way? To sa neráta. No vidíš, takže prvá fajka? To bolo 17 a to bolo tiež iba jedna. Tiež nej najrychlejšie. To bolo tiež iba, že jedno. S kamoškou tiež, ne?
A to bola taká špeciálna thajská kamoška, vieš ako? Ako ťa, ten chalan, ako ťa nahovoril na ten orál? Že buď rozumná, zober si ho do pusy. Pretože my sme sa ako keby tak nejak riešili a on mal frajerku a on sa potom rozišiel s tou frajerkou v podstate kvôli mne, ale potom my sme neboli nejak oficiálni a ja som si povedala, že dobre, že ja s ním budem akože mať sex, až keď budeme oficiálni, ale potom sme boli na jednom dome a samozrejme intoxikácia tam prebehla, tak akože aj toto sa stalo. Ale že to bolo, že reálne jedenkrát a jeden jedinký krát a potom zase 2 roky proste nič. A ako ti to išlo? Mala si už na niečom si trénovala? Na banáne alebo niečo také? Alebo len si mala odkúkané sporná, že takto to musím robiť a... To je najlepšia kamarátka. No, sme pri nej. S tou sa nerozlúčime dneska. Nie. Osvetárka. Tak, ona mi to v podstate vysvetlovala na uhorke. No a povedz mi, ako... Pamätá si na tie jej slova, že ako to, že zobereš si to. No ona tak hovorila, že proste musíš tak zobrať ruku a potom ako... Napluješ? To nepovedal. Tak moc tá uhorka asi neklzala. Alebo bola ošupaná. A tak ja neviem, ty máš tak sucho v ústach. To bola kyslá uhorka, to sa nehovorí, to bola náleve. Ja neviem, ja sa len pamätám, jak si to prvýkrát sa učil. Ja sa len pýtam, že aké to bolo, že ako vyzerala tá osveta. Len aby sme obzrejmili mladším ročníkom. Tak že s uhárkou. A za bystoš. Igen. Takže? No, čo takže? No, že zobrala si... Takže jednu ruku, druhú ruku ešte trošku trčalo a to si oblizovala, hej? No, v podstate. Ona mi tak ukazovala, že áno, tak teraz to dáš do úst, ale popri tom tam máš tú ruku. No, ale potom, keď reálne prišlo k tej reálnej veci, tak som zistila, že nie všetci to tam majú také veľké ako tá uhorka. No, a tedy prišli na rad... Tak prišla improvizácia. Naplula si na to. Na to ty som furby si len plúb. Čo furbyš? Tak si použila glík, alebo čím si to ovlhčila? Ale veď nebol veľký, na čo by vlhčila? Ty odkiaľ vieš, aký bol veľký? Povedala, že bola sklamaná. Nevieš čítať medzi riadkami, to je tvoje hobby. No, správne si to prečítala medzi riadkami. Takže na veľkosti záleží? To nehovorí to, a tiež. Akože, keď je to také zlé. Aký bol najmenší, povedz mi. No, tak tento. Takže prvý zážitok s orálom, najmenší. Počkaj, chytila si do jednej ruky a zmizol? No. Dobre, takže odtiaľ to pokračujeme ďalej, dáme jednu pesničku, aby sme toto predýchali. Dámy a páni, počúvate Kefan s Petranou a my sme skončili pri tých veľkostiach. Takže, viem, že ty si nemala veľa skúseností zatiaľ s chlapmi. Koľko si mala partnerov sexuálnych? Troch. A z toho chlapi? No, tak... Traja muži a dve dievčatá. A tam rátame aj tohto s orálom? To nie. Takže aj orále rátajme. Tak akože, ale tak to není sex. No, není a sex. Čo to je? Orál. Že prosím, ja môžem ma vyfajčiť, túto som si kúpil nejaká noviny ešte k tomu fajku. To sa neráta ako sex? No, nie. Dobre, to je dobre. To je, výborne, super. To si zapisujem. Áno. Koľko si mala takýchto orálov ešte teda popri partneroch? No, akože len ten jeden. Hovorili sme o tej veľkosti. On mal veľmi malého. Čiže, čo je pre teba optimálna veľkosť? Nedá mu to spať. Tak akože centimetrálne ja neviem nejak odhadnúť. Akože ja by som to vizuálne nejak ukázala. Ukáž. Že jedna ruka, takže... To je meter kubický. Môže to byť 15 a viac? No, ale zase podľa mňa, ja si myslím, že potom aj je tam nejaký limit, hej? A čo? Väčšie jak iPhone, vyššie? Že teraz zase nemôže to byť nejaký žrebec, hej? Hey. Ale... A kde sa... Väčšie ako iPhone. Väčšie ako iPhone. Takže začneme od 15 a končíme pri... Neviem. Dajme tomu, že chytíš do jednej ruky, do druhej ruky, ešte trčí niečo, to ešte... Ešte tretia ruka, ešte trčí stále. Ja si to tu onaj vyskúšam teraz. Neviem, tak ja by som asi povedala, ale tak to som ešte nevyskúšala, hej, ale ja neviem, možno nejaké 19. Ale... 19 by si chcela vyskúšať kvázi, tak. Aby si vedela porovnať, dobre. Horná hranica. Možno eventuálne. A chcela by si radšej taký hrubší alebo dlhší, keby si mohla vybrať? Akože ťažká otázka. No, ľahká odpoveď. Pretože ja sa priznám, tak z tých troch,
Tak akože len jeden mal taký, že som bola spokojná. Takže jeden ťa len uspokojí, s jedným si mala len orgazmus. No. A chcem sa ťa opýtať, čo sa týka orgazmu, keď si to sama robíš, respektive, či si to robíš občas aj sama, či masturbuješ, vtedy vieš dojsť do konca? Malkedy a nie, vôbec. Nemáš doma ani erotické hračičky alebo niečo? To mám, hej. A ani ale... s nimi, nevieš? Nie. Ja proste potrebujem ten kontakt. Preto ja som s tak málo mužmi bola, pretože jeden bol akože one night stand, hej, a to bolo, že strašne som bola z toho potom taká, že to sa mi vôbec nepačilo, aj keď v tom momente to bolo fajn, hej, ale potom ráno som bola taká, že to sa mi vôbec nepačilo, že toto absolútne už v živote nikdy nemám robiť. Čo sa ti na ňom snusilo potom akte? No mne to prišlo také blbé, že ho poznám iba v podstate pár hodín. Z diskotéky to bolo? No, z baru. No. A že poznám toho človeka pár hodín a že teraz už si ho takto akože pustím do tela. Takže alebo niečo mi to morálne, prišlo také... Morálne výčitky. Hej, a proste bolo to také... nepačilo sa mi to vôbec a už by som to asi nikdy nespravila. Čo si všímaš na chlapovi, keď stretneš chlapa? Čo ťa zaujme? Čo sa ti páči na chlapoch? Alebo ako to? Tak ja si vždy všimnem akože ich tvár. To je super. Lebo akože, ja neviem, aby si zapamätala. Človek by povedal, že akože výška alebo niečo, ale tak ja som vysoká žena, ja mám 1,80 m, takže ja som zvyknutá, že muži sú väčšinou buď nižší, alebo rovnako vysoký ako ja, takže ja sa viacej sústredím na tie tvárové črty, mne sa veľmi páčia oči, mne sa veľmi páčia hnedé oči, veľmi také tmavé, takže ja si väčšinou všimnem mužov, ktorí majú, že hnedé vlasy, hnedé oči, lebo to je proste taký môj typ. Takže na nich máš slabosť? Hej, na nich mám akože fakt. A postava? Potom ideš nižšie, samozrejme. A nevyššie. Hej, potom idem pohľadom nižšie. Až na brucho. A akože nemám nejaké preferencie. Akože tučný, tak to by som akože nechcela, hej, ale ja nemám problém s taký ten daddy build. Že yes. Proste, že keď trošku má to brúško, tak je to v pohode. Keď akože trošku niečo, tak ako taký macko. Ja nemám problém s tým. Ale zase sa mi aj páči, že keď akože je športovec a má vymákané telo, takže ja o tomto naozaj akože nesúdim, že mne sa fakt to hlavne záleží od tej tváre, od tej energie toho muža. Ja viem, že to je také nudné. Nie, máš široký záber na to, že si mala troch chlapov, máš celkom široký záber, to je zaujímavé. Jeden z nich bol ten Tomáš, čo vyhrala si tú súťaž. Hej, jeden. On nemohol prehrať, lebo on bol jediný súťažiac. Ona, čo vyhrala tú súťaž v podstate. Ale však aj on vyhral. No. Áno, aj on vyhral. Teba, ale prišiel od teba. No. Aký sex ste mali vy spolu? Ale však, čo budeme dobrí. Tak je dobre. Takže on bol ten jediný, ktorý ťa vedel uspokojiť. Z tých troch. Povedala, že ale však, čo budeme. Tak akože je to môj ex, hej, človek by najradšej hejtil tieto schopnosti, ano. Ale akože musím povedať, že bol šikovný, no. Hej. Ak nejaké nevesty, čo boli so mnou v show, chcú skúsiť šťastie, tak môžem povedať, že ako odporúčame. Že počkej, je dobrý. Čo ťa tak rozdráži? Čo preferuješ, keď ideš na tak... Rada sa boskávaš, alebo hladkanie, masáže, alebo čo ťa tak naštartuje? No určite to je to boskávanie. Takže rada sa boskávaš. Hej, veľmi. To ma väčšinou tak naštartuje a potom... No, potom už to iba ide ďalej. Piješ alkohol, keď chodíš po party a že občas ti to tak urýchli? Ona trieza, vymetá bary, nie? No, možno nepije, piješ? Tak akože, keď idem do baru alebo do matov s kamarátmi, tak akože jasné. Obľúbený drink? Ale asi gin tonic. To je dobrý drink. Schvaľujem. Hej. Ale ja už som sa ukludnila. Ja som mala, že som sa boskávala v baroch s mužmi. S hociakými? No, akože bolo to divoké. A kde my sme boli vtedy zase? No neviem, my sme boli na iných partiach, my sme sa boskávali so ženami. Ale koľkokrát sa ti stalo, že si sa boskávala? To bolo také príjemné, také normálne. Ako nemuselo ísť ďalej, nič, len... Pamätá sa na tých party, čo sme robili, koľkokrát sme sa boskávali. Mala si a niekedy sex na záchode? Na nejakej party? To nie. A ani rukou si to nikomu neurobila? Alebo nie. Také niečo? Nie, vôbec. A ty si urobil, Vagimír? Čo? Rukou niekomu niečo? Nie, rukou niekomu niečo. Sme my mali, nejaké, čo? Nejaké, áno, ja si pamätám, že ty si robil tie pachové skúšky. Ježiši Kriste. Ale ja som bola hrozná, akože niekedy normálne by bolo ľúto chudakov tých chlapcov na rozbláznený. Klubov, alebo tak, lebo akože ja som tam akože im dala nejakú nádej alebo tak a často sa stalo, že ja a moja kamarátka, tentokrát nie tá najlepšia, to bola iná, takže sme išli akože k ním na beat a tá kamarátka akože bola sa dala dokopy a sa vyspala s nejakým jeho kamarátom a ja som potom bola s tým oným typcom a ja som potom sa strašne
zahambila a bola taká, že... Ty si mu nedala ako? Ale boskávať ste sa neboskávali potom už. No potom už ako náhle, keď sme došli do toho bytu a už tam nebola tá hudba, už to nebolo taký, ja neviem, taký ošial, vibe. Chýbal ten ošial, tak áno. Tak proste som bola taká, že... A gin tonic nemal, chlapec mal smolu. V podstate on si vyťahol Čierneho Petra, lebo kamarát si zasexoval a ten... Vieš, poučenie z toho, vždy maj doma gin tonic a hudbu. Nie, a niektorí alebo neťahaj kamoša na pár. Niektorí mali a aj tak ma to nepresvedčilo. Nemali dobrú hudbu? Som príliš hamblivá na to. Hej. Stalo sa ti niekedy, že chalan sa ti veľmi páčil, super, že by si s ním aj vedela predstaviť niečo také a potom ťa niečím odradil. Niečo. Čo to bolo také? Ja neviem. Určite to stalo viackrát, že niekto sa mi páčil, písala som si s ním a tak ďalej a potom niečo také spravilo, že ja nemám rada, keď ľudia sú, že to je hrozne také blbé, pretože ja si nenávidím písať s ľuďmi, ale viem, že v tejto dnešnej dobe to proste sa musí diať. Božme si podať ruky. OnlyFans, takže ako to nenávidíš? A však tam akože to iba tak občas odpíšem. Môžeme si podať ruky. Neznášam vypisovať SMS-ky, radšej volám, ja to neznášam. Hlavne s človekom, ktorého nepoznám, tak proste nenávidím písať, tak niekedy si strašne dlho premýšľam, že čo napísať, tak niekedy tých ľudí nechám hrozne dlho na akože, že im neotvorím tú správu, ale zase potom som taká sprostá v tom, že keď oni urobia to isté mne, tak ja som taká, že to čo akože, ty mne neodpisuješ, že to len ja môžem robiť, ale ja to nerobím úmyselne, proste je fakt, akože musím si to premyslieť a nenávidím si písať a toto všetko, že kebyže mi zavolá, tak mu zvihnem a rozprávam sa s ním a ale takže, akože toto má vie odradiť. Poučenie číslo 2, chlapci, volajte, vždy volajte, nepíšte, radšej volajte. Poďme na tú školu, skončila si strednú školu a potom si sa ktorým smerom rozbehla, čo si robila? Tak ja som išla na vysokú školu študovať mass media a po 2 mesiacoch som si uvedomila, že to je strašná sprostosť a že nechcem robiť absolútne žiadnu profesiu, čo by sa s tým týkala. A potom som prešla, vlastne som odišla odtiaľ a potom som prestúpila na psychológiu, ktorú momentálne študujem. Hej, a ako si sa dostala k tomu OnlyFans, keď už túto docent prezradil, že čo ťa, bola kto ti to poradil, alebo... Ja som nad tým už dlhšie tak premyšľala, lebo ja strašne rada si kupujem akože také sexy spodné prádlo a tak ďalej a samozrejme, že keď som mala frajera, tak akože som sa vždy dala na seba a proste a pre toho frajera vlastne a tým pádom, keď sme sa rozišli, tak som mala strašne veľa toho spodného prádla, len tak. Čo je, a to je také spodné prádlo, že to nemôžeš nosiť pod oblečenie, lebo to proste to by bolo vidno. By sme si to pozreli. Si to chcela využiť, tak, hej? Tak, akože môj OnlyFans je dostupný aj vám dvom. Dobre, poďme na jednu pesničku a potom sa vrátime k OnlyFansu. OnlyFansu, presne tak. Dámy a páni, počúvate Petranu, docenta a inžiniera. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a ja mám zas smutnú správu pre vás. Máme posledný vstup. Strašne rýchlo to letí. Ja nechápem, čo je to zas. Tak poďme ďalej. No, nedozviete sa až tak veľa o tom mojom OnlyFans. Musíte Petrana. Takže mala si krásne spodné prádielko alebo spodnú bielizeň doma, mala si štekle, nosíš? A mala som, akože nosím, ale raritne iba na akcie. Ale sranda je, že ja som mala veľa fotiek, akože ja som nikdy v živote neposlala nahú fotku ani frajerovi, ani nič také, ale poslala som si to sexy outfitíkok, hej? A potom, keď som sa rozišla s tým bývalým frajerom, tak som bola, že ježiš, ja mám toľko pekných fotiek, lebo ja som si ich nechala, tie fotky. A nemám to komu poslať. No, tak ja som potom tie fotky dávala na A nie je to pravda, docent, neviem, ty. Áno. Ja keď je, baba má takéto spodné pradielko alebo spodnú bielizeň, že vyzerá to lepšie, lebo keď už nemá nič na sebe, tak to už nie je také dráždivé, tak to už nie je také zmyselné. Tebe sa nepáči viacej žena, keď je trošku má nejakú košielku. Ja viem, mne sa nepáči jednofarebné, keď je. Že je to také... Ja, takže ty, ty si fotograf, áno, ty si taký, hneď pozeráš na to, ako kolorizovať, ale mne sa páči, lebo tam je také tajomné, vieš, že nevidíš všetko. Naraz. Ja súhlasím, ja vôbec nechápem, prečo si ľudia posielajú také, že dick pics, alebo úplne, že nahé fotky, pretože
Ja si myslím, že je oveľa viacej sexy, keď ukážeš iba niečo. Áno. A proste neukážeš úplne všetko. A proste, kto chce to vidieť? Úplne súhlasím. Tebe poslal niekedy dick pics? Nie, ale dostávam od dievčat vaginky a ja vždy píšem, že ja nie som na takéto fotky. Ja som sa narodil, že ja nedostávam nič. Pri sám Bohu. Pošleš mi niečo aj ty? Pošlem ti. Tebe sa páčia? Akože keď ti pošles, vaginky? Áno, vaginky. Ale mne sa páči, keď je tá slečna radšej tak, ako hovorí Petrana, že v tom spodnom pradielku, taká zmyselná, ako keď ti pošle niekto vaginu. No, kebyže proste človek iba rozkročí nohy, odfotí si to tam, tak to ani je neviem. Nie je to sexy. Áno, nie je to. Dobre, však pošli, uvidíme teda, čo sa mi bude viacej páčiť. Porovnáme, že ja pošlem a ty pošleš. Ja mám otázku, koľko zarobíš mesačne cca na OnlyFans? Zarobím dostatočne na to, aby som bola samoživiteľ. Samostatná, nájom si platíš. Áno, nájom si platím, všetko? Mačky si platím, jedlo si platím, mamina mi platí školu, ale to len kvôli tomu, že to bol náš deal na začiatku, že ja som bola taká, že čo ja viem, že či sa mi chce tam ísť, ona taká, že budeš tam chodiť. Tak kvôli tomu mi to platí aj doteraz, aj keď teraz som taká, že chcem si to dokončiť, ale tak bol to deal od začiatku, tak nech mi to teda platí. Áno. Nebolo to také, že nebudeš sa pozerať na tých s tým ovisnutým, na tej nuda plaži, teda s tým postaveným, pozeraj sa iba na tých dole. Ona nehovorila, že postavený, alebo ovisnutý smerom dole, alebo smerom hore. To sa mi strašne páči, tento výraz budeme používať. Ty si nám už 3 také dobré veci povedala, takže máme, aj my si zoberieme niečo. Takže OnlyFans, kedy si začala s tým? Len približne, čo je, rok 2000? 2021, myslím. 21. A ľahko si získavala týchto obdivovateľov? No, tým, že ja som mala už ten ASMR kanál a akože ja budem úprimná, tak niektorí ľudia pozerajú to ASMR aj kvôli tej sexuálnej nature, ktorú ja vôbec nevidím, ale samozrejme, že chápem to, že možno nejaké tie ústne zvuky niekoho vzrušujú, aj keď neviem, prečo by pozeral ASMR a nie rovno porno. Aké tam robíš zvuky? Ale akože napríklad také, že klepkanie nechtov, že To stačí. Alebo také tie ústne zvuky sú, že... A toto ľudí zdráždi? A proste, tak ja nechápem... Zrušuje? No tak asi áno, pretože má to ten erotický podtón, a, ale ja tiež nechápem však, akože keď chceš počúvať ústne zvuky, tak rovno si kúkni to porozumie. Daj si žuvačku. Ináč, tuto ti hovorím, to je tá veľká vec, že porno tam všetko vie, že čo bude. Všetko vidíš a tak ďalej. A toto je také zmyselné, že nevidíš, domýšľa si a to ľudí asi možno viacej rajcuje. Že je malo čitateľná? Môže byť. Aj sa tak hladkáš pre zrkadlom a točíš si to a niečo podobné? Alebo len fotky. Akože na OnlyFans? Aj... Akože nepovedala by som, že hladkať sa alebo niečo, ale akože natočím aj videá, samozrejme. Ano. Takéže sensuálnejšie. Aj hore bez? To nie, ja akože, no, že akože zakryté rukami občas áno. Svojimi. Alebo že, hej. Alebo zozadu. Aj keď moja mamina ponúkala Tomášovi, či si neurobíme OnlyFans spolu. Prosím? Ale... Tvoja maminka je podnikateľka, hneď vidí. Videla ten... Že mu nevisí. Že by si hore, že sme hore. Ale tak nedostali sme sa tak ďaleko, že by sme boli spolu aj po show, takže kto vie. A myslíš, že Tomáš by bol na to ochotný, že by sa nechal prehovoriť? Akože, čo ja viem? Za peníze v Praze dúm. My sme sa nejak o tom potom ani nerozprávali. Čo ja viem. Pokiaľ by si bola ochotná zájsť. Pokiaľ. Možno požičať ruky by vedel na ten OnlyFans, takže, ale... Takže ďalej by si nechcela ísť. Akože toto spodná bielizeň, štekle a neviem čo, to je tvoja taká hranica, že ďalej už ukazovať a nejaký sex už nie. Viacej určite nie. Lebo ruky požičame ti aj my, keď treba. Aj keď ľudia mi ponúkali akože poriadne pálky, že hore bez. Povedz najvyššiu sumu za to, aby si bola hore bez. Myslím si, že to bolo nejak 5-6 tisíc, alebo tak nejak. Lebo ten typec bol taký, že najskôr bol taký, že ja ti pošlem aj 1000 a ja taká, že nie. Všimol si si, že každá suma začína pri 5-ke? Či je to pri 500 alebo 5000? Áno, všimám si, to je teraz v môde. A on stále išiel vyššie a vyššie a potom, ja som stále hovorila, že nie, proste, aj keď potom už keď bol taký, že myslím si, že tých 5000, ja som bola taká, že puf. A nebala si sa náhodou toho, že ukážeš holé prsia a on to nafotí a potom to toto šíri? No tak na OnlyFans, tak tam je vlastne nejaký celkovo proste nemôže sa to distribuovať a keď to niekto distribuuje, je to tak je to trestné. A to presne urobila aj jeden
celkom populárny človek? Stránka. Ja, stránka. Stránka populárna, bulvárna. Ano. Že oni zverejnili vlastne nie fotky, ale že screenshot viacero fotiek, čo boli tak viacej z diaľky. A ja som akože hneď bola na tom, že toto je úplne, že absolútne toto sa nemôže robiť. A presne preto niektoré tie najväčšie OnlyFans hviezdy tak majú normálne človeka zaplateného, ktorý každý jeden deň jediné, čo robí, je, že chodí na web a pozerá si, či náhodou akože niekomu to proste, či niekto to niekam nezverejnil a potom, keď to zverejnil, tak to proste tak sa ide hneď súdiť, hej? Ale tak ani za tých 5-6 tisíc som to nespravila do hore bez. Koľko ti ponúkali za sex, keďže už si známa, určite sa ti niekto ozýval po tej neveste? Tak akože slovenskí muži, čo mi ponúkali... Môže byť aj zahraničný. Čo bola tá najvyššia suma? Nie, aby sme vedeli, že čo musíme prekonať. Tak zahraničný mi teraz nepíšu, teraz je to zaplavené slovenskými správami. A nejaký oný v kuse otravuje každý deň, že 2500. Tak hovorím, že... Za 5 kusa vyzlečeš a za dvojku fajka. Ježiš, to je nuda. Ja sa tiež tak pozerám a chud, akože on sa nevzdáva. Každý jeden deň mi posiela, že no, diskrétne to bude a tak ďalej. A ja to iba pozerám a spravím, že nevzdávaš sa, chlapče? Baví ťa to? Aká suma by ťa vedela zlomiť? Dajme tomu. Ježiš, 500 tisíc. Akože každý človek sa dá kúpiť. Áno. Ak by to bol ešte sympatický fešak, ja neviem, ktorý, to je tvoj idol. Aký chalan sa ti páči? Alebo herec, alebo model. Keby, že to je napríklad nejaký Damiano David z Maneskin, tí, čo vyhrali Eurovíziu 2021, však tak aj zadarmo. A to je taký neurčité pohlavie, také by si ty vlastne... A mne sa taký páčia. Aha. Takže starší a ešte aj neurčitý. Tým, že si aj na babi, aj na chalanov, takže si aj na ten stred. Toto bolo, že keď som pozerala Eurovíziu, bol to rok 2013, myslím, a videla som Conchitu Wurst. Ja som si vtedy uvedomila, že wow, tak ja asi nie som iba na mužom. Aha. Pretože síce, keď vlastne ona je drag queen, takže keď je to Conchita Wurst, tak je to ona, ale keď je mimo toho outfitu, tak je to on. A ja som si tak hovorila, že wow, že čo ti dáva, akože v podstate niekto, kto vyzerá ako žena, ale má stále mužské črty a bradu, že proste tak sexy. A vie ma s tebou sex ešte vlastne, taký chlapský. No, ja som úplne bola taká, že wow, takže... Mne sa veľmi páči. Takže chcela by si to mať doma, dajme tomu, partnera, že by bol na verejnosti ako žena, dobre v štekloch by chodil fešanda a doma by bol fešak, ešte by ťa aj vyšticoval zo zadu pekne. No, ja som absolútne nemala s tým problém. Ale proti chuti žiaden disputát, akože vždy hovoríme, že každý máme svoje také sny. Veď čo to je super. Čo je tvoj taký najtajnejší sen? Čo by si chcela vyskúšať? A samozrejme, že hovoríš, že tých orgazmov nebolo veľa. To povedala? Áno. Koľko si ich mala? Som to nepočítala, ale akože neveľa, no. Prečítal si to správne medzi tými riadkami. A so ženou si mala sex? Áno. A tam si došla do konca? Ako? Nie. Nie, ani tam. Takže zatiaľ si mala drevených partnerov aj partnerky. Bohužiaľ. No, musíme to takto zhodnotiť. Takže chlapci, ktorí počúvate a si veríte a máte bradu aj štekle. Ale ona sa ani s vibrátorom sama vždy nespraví. Čak nemusí mať vagina. Je to veľmi ťažké, no. Asi máš rada anál? Ešte som to neskúšala a ani to asi nikdy nevyskúšala. Dneska máš šťastný večer, vieš o tom, dievča? Počkej, prečo? My sme tu predsa. Ježišmaria. Sex na jednu noc konečne, no? No, sex na jednu noc. Ja som sa chcel pýtať, že swingers, vedela by sa odhodlať aj na swingers, ak by ťa priateľ, mala by si lásku, bola by si zalúbená a on, vieš čo, tak poď, ideme, vyskúšajme swingers. Tuto sa deje taká party, zakúchaj do, poďme tam. Na dome. Ja som nad týmto veľa premýšľala a za prvé by v tom musela byť akože veľmi, veľmi veľká dôvera v toho partnera. Takže si žiadila? Ale išla by si v podstate... Do takého normálneho extentu, že ja si vyžadujem vernosť vo vzťahu. Ja si myslím, že aj emočné, aj fyzické podvádzanie je rovnako dôležité a keď to človek robí, tak akože papa. Takže neodpúšťaš, kebyže prichytíš svojho priateľa s nejakou babou a kebyže sa vyhovára, že vieš čo, stalo sa to len raz, bol som opitý, nie, neodpúšťaš, koniec. Vôbec, sek. Úplne, že koniec sek, ale zase kebyže už som s tým partnerom dlhšie a obidva sme také, že dobré, že mohli by sme to akože vyskúšať a tak, tak akože možno by som aj do toho šla, neviem, či by sa mi to páčilo.
Najskôr by som možno bola taká, že... Trojka. No, ale neviem, ako by to prebiehalo, že ja by som mala asi strašný stres, pretože by som nevidela, že na koho sa mám sústrediť. No ale na nikoho, akože oni sa sústredia na teba celkom. Tak. Ale tak zase to je také celkom také egocentrické, nie? Že prečo by oni... Je to však ale hodinku, tak, je nechaj to plynúť. Je to také egoistické, ale môže, že ja mám napríklad záľubu aj docen v tom, keď môže tej žene urobiť dobre, čiže... Ja už nemám také záľuby. Ty už nemáš. Wow. Zostal som v tom stám. Nechávam ťa v tom plávať. Dobre. Počúvaj, radšej by si mala trojku s dvomi chlapcami, alebo s dvomi babami? Alebo... A s jedným chlapcom teda. Asi na prvýkrát asi s dvoma mužmi, ale to by bolo iba v prípade, keby ten môj partner, kebyže to je muž, ten partner, tak by... tiež nejak akože tak zaujal aspoň nejaký kontakt s tým mužom. Že by on, dajme že tomu, aspoň trochu mu ho olizol. Tak akože napríklad. Pretože kebyže sú tam dve dievčatá, tak samozrejme, že okamžite sa očakáva to, že sa budeme boskávať, neviem čo všetko. A teraz, keď sú tam dvaja muži, tak to je také, že obidva idú na tú ženu a oni sa v podstate úplne ignorujú. Takže kebyže sú to dvaja muži, tak ja by som určite očakávala toho môjho partnera, aby... On ho trochu pofajčil a prípadne, že by aj mu zo zadu to robil a on tebar by robil, hej? Tak akože kebyže to chce... Áno. Kebyže to chce, tak kľudne. V podstate všetci to už teraz chceme, jak si to spomenula. Videla si už takýto content, že si to aj vieš predstaviť? Dajme tomu na nejakých pornostránkach, že... No, ja niekedy... Že boli bisexuálni chlapi z jedno... Áno, hej, to som akože... A to sa ti páčilo? No, to sa mi páčilo. Tebe nie? Poznáš môj názor na toto, takže... Ja už to mám pred očami teraz, jak ju máme do trojky. Bože môj... Ale to aj vy dvaja by ste sa potom museli boskávať. Ja, nevadí to, keď ty povieš, že ideš do toho, nám to je už úplne jedno. My už máme za sebou toľko. Nejako by ste sa premohli, no tak... No, tak šermi. Nejaké one gin toniky. Áno, milované. Ale jednoznačne by sme sa venovali najprv tebe. Je nejaké jedlo, nejaká potravina, niečo, čo nekonzumuješ pred sexom? Príklad kobása, neviem, cestnák, kapusnica. Pozerala si sa už na to niekedy, že vieš... Do zrkadla? Čo by si nemala jesť? Idem von do baru, tak toto si nemôžem dať, lebo chcem byť za... Peknú. Krumkavú. Akože, toto je aká ťažká otázka. Zo života. Ja poviem, že ja mám pri dverách žuvačky, takže ja každý krát, keď vyjdem z bytu, tak si dám žuvačku, takže si myslím, že všetko je v pohode. Že hoci čo by som zjedla, tak ja aj tak si dám tú povinne tú žuvačku, lebo nie je nič horšie, keď niekomu proste stvorí z úst. Tak ja som taká, že dobre, nemôžem to dovoliť ani sebe, tak vždycky musí byť žuvačka. A keď mi dojdu, tak mám z toho strašné stresy, že potom ani nerozprávam radšej. Aj keď normálne, akože mám veľmi pravidelnú a dobrú dentálnu hygienu aj všetko, ale aj tak proste to žuvačka musí byť. Používaš prezervatív pri prvom sexe? Ochranu. Vyžaduješ? No tak... Či ani ne... Si jak my? No, to bolo Tak hlavne to bolo vždycky s nejakým partnerom. A ten z baru? Nepovedz, že si mala ochranu vtedy. Neklam. Klamať sa nemá. Narastie ti naspäť ten nos, čo máš operovaný. Nevyjadruje sa. Aha, dobre. Nepamätá si. Taká posledná otázočka, lebo sa nám už veľmi kráti čas. Ktorá je tá veta, ktorá ťa hneď naštve, ako ju vysloví tvoj partner, tvoj priateľ, respektíve tento posledný. Bola nejaká taká veta, že keď on to povedal, tak ty si bola hneď? Že nejak si pribral. Čo je také, čo ťa naštart? Ježiš, toto... Že chod to... cvičiť do posilky. Toto ťa hneď naštve. Áno, hlavne pri tom bývalom partnerovi. On stále bol taký, lebo tak on strašne často chodil do posilky a možno on mal nejakú takú predstavu, že budeme spolu chodiť do posilky a ja neviem, budeme nejaký proste romantický couple goals. Romanticky budete dvíhať. Že on ma bude dvíhať na miesto činky. Ja ho budem dvíhať na miesto, neviem, ako by toto bolo možné. On chcel nejaké iné činky dvíhať. Takže to ma potom strašne iritovalo, že ja som napríklad niečo povedal, že no napríklad by si mohla ísť do posilky, tak ja som bola taká, že akože ty máš nejaký problém s mojou postavou.
tak... niečo. A on taký, že nie, to je len pre akože dobromysle. Že čo ja budeme dneska hovorím, kúkať že... teba v posilke. No, akože ja si hovorím, že pre dobromysle, každý krát, keď rozmýšľam nad tým, že idem do posilky, tak dostanem rovno depresiu. Tak akože... Takže toto je taký zlatý klinec, taká posledná veta našej dnešnej relácie Galatea. Že čo, Petra že chodite nám... do posilky? Áno. Neposledáte. Nikdy svoje... To je štvrtá poučka. Nikdy nie, to piata, lebo štvrtá bola žuvačky pri vchode a piata. Nikdy neposielajte svoje frajerky do posilky, lebo sa vám pokašle vzťah. Peter Anna, ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu bola. A ja ďakujem veľmi pekne. Lúčim sa aj s docentom. Ahoj. Čauko. A lúči sa s vami aj inžinier o týždeň v stredu o 22:00.